A ty čo robíš s tou bielou guľkou, keď vypiješ mozzarellu? To bol výborný forik, to tá, ja keď som ho počul, hovorí, pardon, pardon. Gastrošpecialista. Ale pozrieš, ak som ho prekvapil. Čo? Na čo slúži tá biela guľka? No to čo? Vysuším a máme z toho ping-pongovú loptičku. A čo teda? Suši. Nemachrujme, odpálme to. Aha. Presne tak, odpal. To povedal, nie, Lasica na tomto Gašparovičovi na nejakom golfe. Pán prezident, už odpálte. Fakt. Jasné.